Ahojte, vítam vás pri mojej prvej recenzii. Dnes sa pozrieme na termovízny monokulár, ktorý mám od Huntinglandu už cez 5 mesiacov. A tou termovíziou je Pixfra Arc A635 LRF, takže verzia s diaľkomerom. Ak by ste si ju chceli pozrieť, alebo kúpiť, alebo ďalšie iné produkty od Huntinglandu, tak neváhajte sa pozrieť do popisku videa, kde sú všetky linky a s kódom ADAM5 máte dokonca 5% zľavu na vybrané produkty. Takže toto je ona, Pixfra Arc A635 LRF. Jej bežná cena je 1999 €. Na prvý pohľad celkom elegantný monokulár. Váži len okolo 375 gramov, takže vôbec vás po 5 minútach držania nebude bolieť ruka, ako keby držíte činku alebo niečo. A to je jedno pre mňa veľké plus. Tento držiak na ruku. Je pevný, nastaviteľný a hlavne človek sa nemusí báť, že keď pustí termovíziu, tak spadne. A zároveň sa drží v oboch rukách veľmi dobre. Konštrukcia samotnej termovízie je z magnézia a dokonca s certifikáciou IP67, takže vôbec sa nemusíte bať dažďa alebo nejakého prachu. Čo sa týka obrazu, tak to je jeden z dôvodov, prečo som si túto termovíziu obľúbil. Má 35 mm šošovku, čo je podľa mňa úplne v pohode. Oproti tej 50 mm je strašne malý rozdiel a podľa mňa, keď už chcete termovíziu, tak stačí vám úplne tá 35 mm šošovka. Senzor je 640x512 s pixelovou veľkosťou 12 mikrometrov. Obraz je veľmi pekný, detailný a najmä krásne vidno rozdiely medzi objektom a pozadím. Nevidíte len svetelnú škvrnu v tme, ale aj terén, stromy, prekážky. Jednoducho všetko, čo potrebujete pre prehľad v teréne. Zaujímavé je, že táto termovízia vôbec nemá problém ani s vyššou trávou a vegetáciou. Napríklad videl som diviaka v asi metrovej tráve a jasne bol rozpoznateľný. Takže ani hustejšie podmienky nie sú problém. A farebných paliet máte k dispozícii niekoľko, takže každý si nájde tú svoju. Konkrétne White Hot, Black Hot, Iron Red, Alarm, Emerald a Amber. Displej je OLED 1440x1080 a to je na očiach fakt cítiť. Je jemný, ostrý a neťahá oči ani pri dlhšom pozorovaní. Čo sa týka diaľkomeru, tak poviem úprimne, je to vec, bez ktorej by som vedel žiť, ale keďže ten diaľkomer tam na tej Pixfre je, tak je to taký fakt, že dobrý doplnok, pretože nemusím typovať, že na koľko metrov mám cca zver alebo nejaký objekt a jednoducho stisnem tlačítko a viem. Ovládanie je jednoduché, všetky tlačidlá sú dobre rozmiestnené a nahmatajú sa veľmi jednoducho. Ostrenie je manuálne vpredu a takto pri oku. Digitálny zoom je 2,36 krát až 19,2 krát. Klasicky pri vyšších hodnotách ten obraz jednoducho mekne, ale myslím si, že toto má asi každá termovízia ako vlastnosť a není to výnimkou každej termovízie. Po mesiacoch používania môžem povedať tieto plusy. Je tam naozaj výborná kvalita obrazu. Taktiež je tam krásny kontrast objektu a pozadia. Ďalším plusom je určite tá nízka hmotnosť a to držanie, pretože to je fakt perfektné. Taktiež spoľahlivosť. Vôbec mi nesekla ani nič podobné, takže určite som s týmto spokojný. A navyše zvláda teda aj tú vyššiu vegetáciu, čo je veľmi super vo vysokých trávach alebo napríklad v hustšom lese. A mimochodom, čo sa týka batérií, tak v balení máte takéto originálne 18650-kové batérie nabíjateľné a vydržia to, čo je na papieri, ale keďže ja chcem, aby vydržali ešte viac, tak na Huntinglande som našiel takéto LunaVision baterky, ktoré vydržia ešte dlhšie a stoja okolo 9 €. A taktiež sú nabíjateľné. A myslím si, že ku tým 2000 €, čo je za tú termovíziu, tak to vôbec neuškodí. A keď už sme pri tom, čo je v balení. Samotná termovízia, dvakrát batéria 18650, nabíjačka batérií, USB-C kábel, remienok na ruku, krk a púzdro. Ochranné púzdro a samozrejme manuál. Takže asi všetko, čo potrebujete na okamžité používanie. Keď budete mať termovíziu spojaznenú, tak samozrejme môžete využiť aj mobilnú aplikáciu Pixfra Outdoors, ktorá funguje veľmi jednoducho a dá sa veľmi ľahko zapamätať, ako sa v nej orientovať. Stačí sa len prihlásiť cez Wi-Fi, cez vašu termovíziu a už automaticky budete v aplikácii mať pripojenú tú termovíziu. A môžete tam robiť veci ako napríklad nahrávať video, fotiť, live view. Máte tam galériu, pretože samozrejme v termovízii máte 32 gigové úložisko, takže môžete nahrávať videa a fotiť, tak nemusíte používať žiadne SD karty ani nič podobné. Výhodou na Huntinglande je, že Pixfru si môžete aj poistiť proti poškodeniu či pádu. A veľmi dobrá vec je, že na Huntinglande si môžete túto termovíziu alebo hociakú inú značky Pixfra požičať na 3 dní, otestovať si ju, či vám sedí,
či sa vám páči a či ju teda chcete. Po mojich skúsenostiach môžem povedať jednoznačne. Pixfar Arc A635 LRF je veľmi kvalitná, spoľahlivá a dobre spravená termovízia s výborným obrazom. Ak hľadáte niečo v tejto kategórii s výborným pomerom ceny a výkonu, toto je podľa mňa veľmi dobrá voľba. Ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že vám pomohlo alebo že ste sa niečo nové naučili. Majte sa a vidíme sa na budúce. Čaute.